Zábery Janka. Žilo! A máme ešte jedného pána na holenie, volá sa pán Dudka. Ale, jaký pak, co pak? Si jako som. Tak ešte nebudeme nejak záhru. Miro, tam? Tam stojí. Čo? Ešte sú? Ideme tancovať na Ismena? Tutem post molestam semet tutem nos haberit humus, nos haberit humus. Vivat academia, vivat professores, vivat membrum quet libet, vivat membra quod libet, semper sint in flore, semper sint in flore. No, bože. Takto nejak by to malo. No, bože. Teraz ideme, neviem síce kam. Do Ria. Do Ria. Potom to vypal na CDčko, ti dám. Toto poď teraz ti rovnou na DVDčko, ktoré špáliť. Dobrá armáda, nie? Čo je? Poďte dozadu. Tam, kde máme byť. Máme to dopadu. Chlapci sú už pripravení. Máme nesvieti. Ani nám. Tu je pani šoférka. Dneska nám to tu riadi. Dúfam, že dojdeme celý a zdravý. Takže, tu máme. Máme triedného. Toto je moja najlepšia trieda. Prvá. Jediná. Kde nám období ty pomoc? Ako Marcel? Ja som parádne. Ako Juko? Paráde. A super sa nebol na zábere. Juko, to sme nevideli tu na často. Mám palec, lebo dávno som nebol chodiť do školy teraz. A Juko. Tuto čaštičky zober pekne. To sú naše pani čašničky. No povedať. Jo, čo mi teraz púšťa, aby si dali tak cvičiť. Zdejor, ty máš koľko zvyškov? To je naša večera. Myslím, že to je dosť dobré. Tu niekde. Tam, kde sú. Miňo! Tomáš, rozdiel. Elvis. Ty máš tam Hľadáme sa podľa vena. Tu sedím ja. Presadiť. Kde ty sedíš? Tu mám, aby som bol na kraji. Takže jak sa mi tak, tomu sedíš? Tak idem tam napíš. Prečo si mi vedali? Aby som so zenou. Nie, to som sedíš. Kúriš! Ivo, ty máš mnou. Uli, ty máš mnou.
Ja si tu prídem zajtra môj. Len stužku. Marco, bola zase ma nemusíš takto brať detailne. Nohu či má zdravú, pozri. Máš takéto panky ako ja. Zdravý si? Marco, táto noha je zlomená. Palec. Aj moja, aj táto. Tento. To je bôlko, čo Ivko, no chudo. Doktor mi chcel dať dlahu v pondelok a som povedal, že nie, pán doktor, ja mám vo štvrtok Ale stužkou. že si tu dneska s nami. Áno. Ivko. Ja partiu nezradím. Všetci sa nám tu začínajú objavovať. Dudo! Dudka je tu. Zdravím všetkých. Zdravím všetkých. Ahoj, ahoj. Ten záver na tom papieri. Ja sadím tu. Si prečítaj, že... Peťo, kde sedíš? Neviem. Ja sa Všetko dôverne poznám. Marek. Marek. Áno. Lomo, kde sú? Kde máme plno? Vidíte, povedzte. Neviem ani čo. Povedzte nám, či sme boli aspoň dobrí žiaci. No tak, boli ste dobrí, niekedy Ale ste hnevali sme. mali svoje muky, nemali ste. No ale hádam už to dáko, dobojujete. Dáko to už dobojujete. Pol roka ešte vydržať a bude to. No, kto ešte má prísť? Kaco príde? Nepríde? No tak to fakt neviem. Juj, to ma nepoďte, lebo to bude potom len oné. Jelo nám robí ešte nejaké dodatočné zábery. Ale že ste pekný, však je pekný pán profesor. Jurko a jeho kamarát. Dneska obsluhovať. Vyčari nám pekný úsmev. Alebo nie. Tresta. Musíme si posvieť. Ja ti nedám výdavo. Nechce mi dať video, kvôli tomu, že ho natáčam. Že je taká pekná. Dala čo kúpiť. Ale. No, a tak... Tráci sa mi ruka, ospravedlňujem sa, ale bohužiaľ, mám nejakú trému sám. Ja viem, verím tomu, že to pochopíte. Marek. Nebuď nervózny. Čau. Várič je fakt taký drsný, Robo, že... A tu sú naše stužky. Krásne. A to vlastne je, vy najprv sa budete stužkať, až potom budete jesť, nie? No. A kedy začínate? Teraz o 6. O 6, takže okolo nejaké 7. No, Ja neviem presne. zaspívame rýchlo, to neviem. Marco. Neboj sa. Ideš podávať tam, či držať to? Hej, ja mu to budem držať a podávať. Čo, riaditeľ to bude podávať 3 jedného, či ako to ide? Riaditeľ len podáva rukou trasy. Riaditeľ máš posledný. Marco ide posledný. Čo asi málo viesť pre profesorov? Ale musia piť. Čo ty tu robíš? Ale to je hlavný oný, kameraman. Dobrý deň, pán majster. Oči svietia.
Už nás majú, však? Úsmev do kamery. No, už nás majú, ešte majú poznať, ne? Nepoznám toho chalana. Pekné posledeníčko máte. Pozri na Dudku. Však som normálny. Dúro, či sa nehambíš. Si do otvorky obu. Ako sa vraví, malá vrtka dobre mali. Alebo ja to mi tiež zaberiem. Ale nie. Ide riaditeľ, chlapi. Som vás zavedal. Ide. A prichádza nás pán riaditeľ. Dobrý deň, pán riaditeľ. Dúfam, že nejdem moc neskoro. Prišiel Štepánek. Pán profesor, úsmev do kamery. Marek. Dáte si tam, hej, tie kodáče. Áno. Dobre, Pochuťky. ňamky od prílobkovej mamky. Tak to je dobré. Ňamky od prílobkovej mamky. Som zakoktaný ako kokso. Musí do piče, dostaneš po hrbe, ty kurva. Sami zahrive. Dobre, Peťo, budeš mať tých snímkov. Pán riaditeľ. Nakrúcaš švédske stoly. Chalani, viete, ako sa ideme na stúpiť? Barani, kúpali sa. To by bolo také, že poďme sa nejako dohodnúť, že ako sa... ABCD, no. Nie, oni majú už naložené. ABCD sa postaví. Z očí v oči. Tak sa začnite stávať po ABCD. Kamarát, tak toto je fotka. To by si vyhral goalmana. Začínáme pomaličky. Čiašky budeme najebani. Pekne podľa radu. Kedy spievame a čiašky budeme najebani. Do F-ka, alebo fáza. Nie, tak toto je dobré. Do N-ka, nie. Pánko, Do L-ka. Ivko, Čo môj? Daj sa počuť. Lukáš, Michal, Jurko, Ticho buďte. Tomko, Denko, Ja vybehnem, privítam. Marek, úsmev. A vyzvajem priedného z provozmára. Hore hlavu. Môžete ísť. Vypni si to už konečne. Marek. To nezvolíme. Ticho buďte. Ja to počúvam, niečo mám. Prídeš, budem držať tušky, poviem tvoje meno. Počkaj, nech dohovorí. Všetko je, už chápeš, chlapi už majú na sebe tie zelené Povieš meno, no a? Poviem meno, prídeš sem, postuškuje ťa, zoberieš si odtiaľ to pohár so svojím menom, postavíš sa naspäť do radu.
štartu budeme stať s pohármi, riaditeľ či triedny nám povie nejaký príhovor, zažala nám neviem čo, prípitok nejaký, pripijeme si a sadíme si na miesto. Zaspievame? No jasne. Keď si zoberieš, každý bude mať pohár, tak by sa mal zaspievať. Ale nemáme spraviť. Ideme spievať. Prečo nie? Počúvaj ma dušky. Keď mám taký nápad, ideme na playback, chlap. Sme to cvičili 2 hodiny. Nie, tu nám vzadu sa to pustí. Tu nám vzadu, počúvajte, tu nám vzadu sa to pustí a budete to počúvať asi ako to znie, už do toho sa budeme zapájať. A teraz po ústa otvárajte to. Poďme tu na pohár, ale Vajda, chod na bok. dobre, je to Muli zrazil oný. Skúšať, či to bude boli rejtilo, vieš, keď sa bude... Tak nechytaj mi ho, prosím. Dobre, kto ide ďalší? Každý vie, Jožo, no bože, nechytaj mi ho. Tu zapackané máte. No dobre, no. Je lepo. Kto ide ďalší? Jožo je riadny krepaň. To je po Bazderovi. Ja som. Čo to máš? Zapamätajte si, kde budete mať to. Ja som na kraji, to sa zapamätám. Dobre, kto je ďalší? Poď na rýchlo. Nemám tam kartu. Ja nie. Aďo, ty? Hej. Ja len netýdu, že ja ako ja. Dobre, tu môžete dať. Sláčik, šutvaj. Čo mi robíš? Ahoj, ja. Nazdar. Tam ide Miro. A teraz, kto je Žilo? Asi si dáme. Žilo, ty si daj tam. A toto je koho? Marcel a Peťa. Toto je... Marcel, to je tvoj. Ten bude... To je normálne zase. Tu ich daj takto na začiatok normálne. Na začiatok ich zase. Ale čo ide úplne posledný, hej? Je to úplne pohode. Dobre, toto je Ilčo. Krásne poháriky. Čiže skielko. Každý by mal na ňom meno. Sice to moc nevidno, ale to je v pohode. Vyzerá to tu zatiaľ super. Všetko? Čo tu dá? Dobre, nechaj ich tak. Papa nevpomže zajtra. Dobre, ticho. Poslite sa s vami. Aby čo? Hlavne si zvolený na vypnite. Furt normálne, ty hej? Dobre, počúvajte ma. Dobre, takže dovolte mi v mene celej triedy 4. E privítať pána riaditeľa, pána triedneho profesora a pánov profesorov, pánov majstrov na našej slávnostnej stužkovej slávnosti. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a že ste sa zúčastnili na tejto slávnosti. Týmto by som chcel vyzvať pána riaditeľa, pána profesora triedneho, aby na slávnosti postužkovali. Môžeme načať, nie? Dovolte nám, aby sme vás my postužkovali. Teraz budem čítať jednotlivé mená. Dámy a mladenci, že ste
žávi do toho nedočkali, no ale chvíľočku ešte vydržte. Vážení hostia, milí žiaci, najkrajšie na živote mladého človeka je to, že vie snívať a práve v pretváraní snov na skutočnosť spočíva sila človeka. Aj väčšina z vás, milí žiaci, prípravou na zvolené povolanie ste začali realizovať svoj sen, stať sa dobrým odborníkom, dobrým elektrikárom. Dnešný deň preberáte zelenú stužku, symbol dospelosti. To však znamená, že preberáte aj zodpovednosť za naplnenie svojich snov. Preberáte zodpovednosť za svoj život, v ktorom popri úspechoch môžu prísť aj sklamania. Verte však, že svojou usilovnosťou a trpezlivosťou prekonáte aj prípadné neúspechy. Nesmiete sa však nikdy vzdávať, neustále sa musíte učiť, doplňať si vedomosti a zručnosti. Pretože nádej na splnenie vašich snov je priamo úmerná vašim vedomostiam a zručnostiam. Preto nech poznávanie nového je pre vás koníčkom a potešením. Milí žiaci, prajem vám, aby sa vám na ďalšej ceste životom splnilo čo najviac snov a želaní. Som presvedčený, že to isté vám prajú aj vaši pedagógovia, pre ktorých váš úspech v živote bude tým najkrajším poďakovaním. Dovolte mi želať nám na záver ešte veľa pekných študentských zážitkov na našom učilišti, úspešné ukončenie štúdia a zaujímavé pracovné uplatnenie. A na dnes samozrejme dobrú zábavu. Tak teraz budeme jednotlivo čítať mená a prístupy, vymenované prístupy Kostuškom. Takže Martin. Ďakujem. Ďakujem. Peter. Ondro. Vlado. Mišo. Stano. Ivan. Lukáš. Mišo.
Juro. Tono. Zdeno. Jožo. Marek. Peťo. Tomáš. Jano. Adrián. Mišo. Marek. Maťo. Miro. Lásky. Peter. To približuje. Marcel.
Raz, dva, tri. Študenti, práve ste prevzali slávnostne maturitné skúšky. Ani sme sa nenazdali a ste o 4 rôčky s nami. Prežili ste v dobrom i v zlom. Rýchle sa to kráti. Ako povedal niekto múdry, čas plynie a my nepozorovane starneme. A tak prišiel deň, keď si ako niekedy vojaci začnete v úvodzovkách strihať meter a tešiť sa, že máte koniec školských starostí. Ale verte, tak ako študenti pred vami, vy, aj po vás mnoho iných, že budete často spomínať a ešte bezstarostne chvíle prežité v živote študenta. Pretože život prepáčte, som sa pomýlil, vás len čaká. Niektorí možno znovu skúsia pokračovať v štúdiách, iní si nájdú adekvátnu prácu a iste, že niektorí sa rozprchnú po svete, už tak, ako to v tejto dobe býva. Po uplynutí nespočetného množstva dní, dobrých i zlých, sa tu všetci stretávame, aby sme sa rozlúčili spolu s vami, milí študenti, s érou bezstarostných študentských čias a vkročili do sveta dospelých. Čaká vás prvá veľká skúška dospelosti, na ktorú sa budete musieť veľmi usilovne a svedomito pripraviť. Prajem si aj ja a určite i všetci vaši rodičia, aby bol tento významný deň pre každého z vás taký, na ktorý nezabudnete a aby sa zapísal do vašich pamätí ako jeden z najvýznamnejších vo vašom živote. Stužková slávnosť nie je významná len pre vás, študentov, ale je rovnako dôležitá aj pre nás pedagógov, ktorí vás po celé obdobie vášho štúdia vzdelávali a snažili sa usmerňovať správnym smerom. Nezostáva mi teda už nič iné, len zaželať všetkým príjemne prežitý večer a vyzvať pána riaditeľa, pedagogický zbor a vás pri pitku. Chcem vám zaželať, aby sa vám nedarilo len na tejto skúškovej, na maturite, ale aj v celom vašom živote. Do dna, chlapi, čo je? Jak na dno? Do dna. Ja nemôžem alkohol, doktor mi zakázal. Vážený pán riaditeľ, vážení pedagogickí pracovníci, dnes pri slávnostnom odovzdávaní stužieb sa pozeráme dozadu a spomíname si na uplynulé roky štúdia na SOU Istebnom. Do prvého ročníka sme nastúpili ako nesmelí žiaci po vzdelaní a získaní nových vzťahov. Boli sme o niečo menší
A tomu prislúchalo aj naše správanie, ktoré nebolo vždy v rámci noriem školského poriadku. Postupne vplyvom pedagógov na našej škole sa obzor našich vedomostí postupne rozrastal, aj naše správanie sa zlepšovalo, za čo treba jednoznačne v prvom rade poďakovať vedeniu SOU na čele s našim pánom riaditeľom. Za vytvorenie dobrých študijných podmienok všetkým pedagógom, za trpezlivú prípravu a seriózne hodnotenie našich vedomostí osobitne treba poďakovať nášmu triednemu profesorovi Michalovi Mikulovi, ktorý neraz musel riešiť problémy s prospechom a našim správaním. Taktiež treba poďakovať našim rodičom, hoci tu nie sú prítomní, za to, že nám vytvorili dobré materiálno-technické zázemie, ale aj citové podmienky pre úspešné zvládnutie štúdia. Odovzdané skúšky u nás vytvárajú nádej, že maturitné skúšky úspešne zvládneme a budeme tak dobre pripravení do života. V mene všetkých študentov by som chcel sľúbiť, že naša príprava na maturity bude seriózna a zodpovedná. Prajem vám príjemné posedenie. Dobre, máte stužku na kamere. Dodatočné. Na zdravie. Áno, to pôjde však dobré. A už by tam fakt, na večer. Verko. Prajeme si dobrú chuť, alebo čo? Dobre, ticho. Týmto vám prajem. Pozri sa na nich. Dobre, neviem, zišli sme sa tu, uspeškovali ste nás všetkých, teraz máme tu nejaké pohostenie, tak prajem vám dobrú chuť. Máš dva príbory, jeden na predjedlo, jeden na loka. Triedny úsmev. Vyzerá to skvelé. Triedny. Tak rýchlejšie. Odpi? Či? Odpičie. Ale ty mi pôjde za draka, isté.
víno a dávam si do toho kafe. A tak... A neviem, ty chceš Tak mi dolej. Tak Vlado, ty tie striky vieš, aj trédne musí taký naliať. Počkaj, 99 tak dám bez kafe. Dobre, nevadí. Keď sú zaskalani za stolom, tak vždy je stôl zaviatý. Ale my sme zdanenia, tak musíme držať spolu, vieš ako. Na zdravie. Aha, na zdravie, len. Len prosím ťa pekne, na toto nedávam súhlas. Počkajte, vám ktoré som musím. Pre nás. Iba na súkromné účely, dobre? Na zdravie. Na zdravie. Nemám to dobre zapadne. Na zdravie. Začína celkom. Tento strašne málo vidno na našom videu, tak to treba natočiť aspoň 15 minút. To je náš druhý najlepší spolužiak po našich profesorov. To je prvý najlepší. Všetci. Všetci? Dobre, ako to stopnem? V tomto momente. Som hlavný nalievač. Hlavný nalievač. Ideme na to. Vodka, ponúke, Ponúka dňa, chlapi. Nalieva sa. Náš host, Komár. Ahoj. Ja si dám Pruškovicu, ne? Ahoj, ahoj. Čau, daj si. Dá si niekto vodku? No, tu jasné. Vodka v obehu. Dá si niekto vodku? Nik nechce. To je zaujímavé, že nikto nechce vodku. Nikto nechce niekto vodku? Vodku, chlapi. Ja mám borovičku. Čaute, chlapi. Na to zrenku biaka teréna gety. Vy popínajte borovičku. Koľko máte ešte borovičky? Vlado. Na zdravie. Čo nám ostáva? Len orieško. Čaute, páni. Vodka je, chápeš? Nie, veď ale čo? Ešte sme sa neodobrili? Ako? Neodobrili sme sa ešte? Čo piješ? Borovičku. Panko. Čo to? Maťo. Maťo. Marcel, na zdravie. Na zdravie, na zdravie aj tvoje. Musíš povedať meno. Mareček, na zdravie. Moje meno si... Tomáško. Na zdravie. Maťko, úsmev do kamery do piči. Čo ideme do toho, ja natočím. Ivo. Furik, zoznam nás. Ačko. Ahoj. Máš? Ahoj, ahoj. Marcel, že som sa s tebou neudobril. Ja viem. Čau, ty pes. Ahoj. Papinkajú, naši chlapci papinkajú. Peťko, papinka polievočku. Maťko, papinka. Mareček, papinka. Míško, papinka polievočku. Je ten Marcelko. Marcel tu není. Marcel spí v krikoch. Marcel si dá tiež polievku. Ja si dám tiež s vami, chlapci. Potom. Michal, úsmev do kamery. Nevaj. Prečo? Daj s tebou som sa ešte neudobril. Mirko, úsmev. Jebne úsmev. Na zdravie. Čo tu viac? Počkajte, ja mu nalejím. Nie, počkaj, 10 nás, víš Boha, veď je tady ešte večer. Lukáš. Je ešte vodka? Ak není vodka, tak nepijem. Borovička je. Borovičku nepijem. Kráca mám vodku. Dožadiem. Ráno. Ja zapláš vodka ešte. Vodka čiže. Do piči zamička. Halta Morgana. A tu nám môj priateľ Žilo. Naša Stužková, krásna, milovaná. Rozpúšťame to. Dudo, filozof. Dudo, ahoj. Obliekaj sa. Pozrite, som kúzelník. Dudo je kúzelník. Dudo, prestan fajčiť, budeš kúzelník. Janko!
Ešte